Cici. No? A myslíš, že sa to bude Janke ľúbiť? To záleží, ako dáš. Kalošík, dojde fajn. Nemôžem, nemám čas, idem na to. Drž sa, bro. Sled udalosti sa zamotáva strednou školou. Mohol si konečne užívať a byť sám sebou, ale keď ju zazrel, veľa citov sa v ňom prebudilo. Snažil sa o viac, než aby ju znova stretol. Bol odmietnutý, ignorovaný, ale vyrovnaný. Ale dňami strávený spolu, cit bol celkom iný. Vzťah rástol a pochybnosti klesli do hlbín. Jej meno si do svojho srdca pil. V noci zaspával len s jedinou nádejou a každý deň ju hľadal pod nejakou inou zámienkou. Kráčal černým tunelom priamo za svetlom. Predstava chcel ísť za ňou. Z okamihu na okamih sa to všetko zmenilo. Bol plný lásky, šťastia, radosti, z toho všetkého na prach padla hmla, ktorá ho ťahala za tebou. Dopadlo to ako v rozprávke princa s princeznou. Láska znamená dvoch spraviť jedného, spojiť svoje duše od srdca celého. Láska trvá večne a keď už raz začne, tak nikdy neskončí, nikdy neskončí. Videla ho prvýkrát, no bol pre ňu len vzduch. Neznamenal viac jak Vánok, jednoducho duch. Riadila sa iba kopami pred tuch. Bol ako každý, ktorému by sa dala do rúk. Ako čas plynul, začala spoznávať jeho vnútro, jeho dušu a hlas, jeho srdca, ktorý tlkol. Cítila to tak, jak on, bolo tam niečo. Odstupom času mu bola pripravená povedať všetko. Rozhodla sa správne a srdce dala navždy jemu. Nemohla ďalej potláčať jej lásku k nemu. V srdci má ich dvoch, sú na veky spolu. Sú tu navždy a aj budú. Prvýkrát cíti ten pravý pocit lásky. Je tak nekonečný, nepoznaný a veľmi krásny. Sú spolu a sú spolu navždy. Z dvoch zlomených kúskov sú spojené časti. Láska znamená z dvoch spraviť jedného, spojiť svoje duše od srdca celého. Láska trvá večne a keď už raz začne, tak nikdy neskončí, nikdy neskončí. Láska znamená dve duše spojiť do srdca jedného, a ani láska nie je nekonečná, ale tá vaša bude byť spravidla. Len pre nádej, že sa raz Láska trvá večne a keď už raz začne, tak nikdy neskončí, nikdy neskončí.